Pekné dobré ráno, vítajte na slavnostnom otvorení nového školského roka, ktoré sme pripravili pre našich prváčikov. Milí naši budúci prváci, príjmite pozdravenie a privítanie aj od nás, vašich starších spolužiakov, vašich budúcich kamarátov. Škola to je síce dlhá, no krásna a zaujímavá cesta k poznaniu seba i sveta. Ulica je plná detí, do školičky každé letí. V rúčkach kvietky, v očiach strach, otázočky na perách. Otvoríme knihy zošit, sadneme si k stolu a budeme sa s chuťou všetci učiť pekne spolu. Vítajte prváci. Dnes ste sa prišli zoznámiť so školou. To je to, čo vás dnes čaká. A zistiť, čo pre vás pani učiteľky v prvom ročníku pripravili, ako to všetko bude vyzerať a prebiehať. Ste zvedaví? Kto najviac? Ja? Dobre, super, zvedavosť by bola a to je to, čo vám chcem povedať, aby vám ostalo čo najdlhšie, zvedavosť. Lebo vďaka tomu, že budete zvedaví, že sa budete veľa pýtať, sa aj veľa dozviete. Naša Káča strašne plače, čo jej ukradli mi kacapajku. Tancovala by som, zodratie krpce mám. No a mne už neostáva nič iné, predtým než sa rozdelíte do tried, zaželať úspešný školský rok. Takže prajem vám všetko dobro. Ja si myslím, že sú hlavne zvedaví, lebo o škole veľa počuli. Počúvali o škole posledný rok v škôlke, určite počúvali celé prázdniny o tom, čo ich v tej škole čaká. Takže určite sú zvedaví. Ako som ich tak pozorovala, tak aj neposední. Ale myslím, že čakajú na to, čo to vlastne bude v tej škole. Hlavne to bude chcieť všetko chvíľku času, aby si zvykli na nový režim, lebo bude určite iný ako ten, čo mali doteraz. Ja viem, že určite niektorí z vás majú trošku strach, verte mi, že ja mám dnes trošku trému, ale určite to spoločne zvládneme a spoločnými silami sa naučíme všetko, čo nás tento rok čaká. Takže nech sa ti páči. A na čo si sa tešil, Samko, najviac do školy? Na všetko. Na všetko, no tak to je najlepšie. Na čo si sa najviac tešila? Ja som sa tešila na kamarátov a na pani učiteľ. No tak to je tiež super. Určite budeme perfektný tým spolu. Ďakujem. Chceme, aby sa tu deti cítili bezpečne, to je prvoradé. Na druhej strane nechceme, aby sa tu nudili, preto pani učiteľky a pani učitelia, pani vychovávateľky aj vychovávateľia pripravujú tie aktivity tak, aby tie deti zaujali a aby sa tu každý našiel. Lebo to je tiež také dôležité, aby si každý našiel niečo, v čom je dobrý a v čom vyniká. Teraz pôjdete so mnou, urobíme si exkurziu po škole. Dôvera rodičov v školu a dôvera rodičov v pedagógov je veľmi dôležitá pre každodenné fungovanie. Dovolím si povedať, že náš pedagogický zbor, vychovávateľia, učitelia, členovia školského podporného tímu, všetci pracujú ako jeden zohratý celok a naozaj sa snažia to prostredie tým deťom pripraviť tak, aby tu boli všetci spokojní.